Ako druhý recept máme japonské ovocné sendviče, čo vlastne sú sendviče len plnené s šľahačkou a ovocím. Čo som sa dočítala je, že nepoužíva sa úplne obyčajný sendvičový chlieb, ale ich taký nejaký mliečný chlieb, čo som ja nevedela zohnať, ale zohnala som takéto chlebiky mliečne, takže uvidíme, skúsime z tohto, alebo tu potom máme ešte normálny náš toastový, ale myslím si, že toto bude určite chutiť lepšie. Prvé, čo začneme s tým, že si spravíme tú našu šľahačku. Takže ideme na túto smotanu na varenie. Nie, na šľahanie. Vyšľahať toto, ale som videla ľudí, že s cukrom. Ja tam ale chcem dať jesenku alebo piknik, pretože som videla, že ľudia tam dávali aj sladené mlieko. Jak to nám naklaplo. Idem to vyšľahať a nie som späť. Celú kuchyňu mám pomliekovanú, ale nevadí, pretože máme tu na šľahačku, takže poďme si skúsiť teda pripraviť tento sendvič. Si vlastne dáme takto tie jahôdky. Nabereme šľahačku. Akože je trošičku rečia, mala som to ozaj šľahať, že s ľadom, ale podľa mňa to bude fajn. Tu máme náš krásny sendvič, len trošku tá šľahačka je taká rozhodená, ale nevadí. Bon appetit! Oh môj bože. Tak to je dokonalé. Dobrý na to? Veľmi dobré.